Roľnícke družstvo v Dovalove patrí medzi najväčších zamestnávateľov v našom meste. V čase hospodárskej krízy má 35 zamestnancov. Náš poľnohospodársky podnik je zameraný na chov hovädzieho dobytka, hlavne na výrobu krávskeho mlieka. Chováme v súčasnosti okolo 750 kusov hovädziny, z toho máme 100 kusov teliatok, potom máme 290 kusov kráv a okolo 100 kusov bíkov na výkrm a zbytok sú mladé chovné zvieratá. Okrem toho sa venujete aj rastlinnej výrobe. Aké bolo toto leto? Je to veľmi ťažký rok pre poľnohospodárov a obzvlášť v týchto ťažkých podmienkach Liptova. Neustále dažde nám znepríjemnili našu prácu. Ako príklad môžem uviesť, že zemiaky, ktoré sme bežne dávali do zeme začiatkom mája, tak sa nám podarilo zasadiť až 10. júna. Podobne to bolo aj so zberom objemových krmovín. Samozrejme, že to bude mať vplyv na kvalitu krmovín a následne potom očakávame teda mierny pokles aj vo výrobe mlieka. Čo sa týka výkupných cien, ako ste na tom? V minulosti sme predávali mlieko za, poviem v slovenských korunách, za 5,40 korún. V súčasnosti je to na hranici 8 korún, ale zase treba povedať, že všetci dodávateľia na toto zareagovali a okamžite nám zvyšujú ceny nakupovaných krmív, chemických prípravkov. Teraz očakávame obrovské zvýšenie cien osív a sadív a myslím, že nás čaká zase jeden budúci rok, ktorý s ohľadom na ekonomiku bude veľmi ťažký pre nás. Ešte sa vrátim k tej žatve, je už ukončená? Žatvu sme zhruba ukončili na nejakých 98%, niečo nám zostalo v poli. Snažili sme sa aj včera vojsť s kombajnom do pola. Žiaľ Bohu, znova nám zapadol, zostal tam. Dneska sa snažíme celý deň opraviť a spojazniť tak, aby vyšiel. No a čo sa dá, robíme, zberáme slamu z pola, rozmetávame maštálny hnoj, zaorávame ho okamžite. Čaká nás ešte zber zemiakov, čo tiež bude veľmi ťažké. Rokovali sme s lesníckou školou, aby nám pomohli, takže sú ochotní nám pomôcť pri zbere, čo bude samozrejme zase náročné na financie. Čo sa týka výroby, plánujete budúci rok nejaké zmeny? Pripravujeme sa na to, že by sme mali urobiť rekonštrukciu v telatníku a samozrejme budeme nakupovať hlavné techniku, pretože s modernou technikou sa dajú urobiť naozaj kvalitné práce. Vy ste dodávateľom mlieka do mliečneho automatu, ktorý je v Liptovskom Hrádku a s tým súvisí aj množstvo podmienok, ktoré musíte spĺňať. Aké musí byť mlieko, aby mohlo byť v mliečnom automate? Tak mlieko, ktoré my dorábame, je jednak kontrolované odberateľom Tatranskou mliekárnou. Popri tom sú odbery kontrolované od veterinárnej správy. Sme teda v kvalite, ktorú dosahujeme v jednotke a v kvéčke. Dúfajme, že po 2 nepriaznivých rokoch bude nielen počasie v tom budúcom poľnohospodárom viac naklonené. Pre televíziu Liptovský Hrádok Emília Chlebková.